z toho pohľadu študenta, aby ste videli, teda ako to vyzerá u neho a ako on potom môže pristupovať tým jednotlivým aplikáciám, kde si ich stiahne a aký má ďalší postup. Čiže odhlásim sa. Použijem tu nášho študenta. Hej, vidíte, že na tie služby, ktoré som mala predtým, tú stránku otvorenú ma už nepustilo. A mám tu v podstate len obmedzené množstvo týchto všetkých služieb, ktoré mám k dispozícii ako študent, čiže všetky tie zelené, čo som tam mala predtým, čo vlastne sa vzťahovali k správe a administrácii toho školského účtu, tak tu už k dispozícii ako študent nemám. Ale čo teda mám, minimálne, čo ma zaujíma a čo je dôležité, je sťahovanie toho softvéru. Čiže pre študentov som pridelila takéto právo, môžu si sťahovať softvér, to znamená, ja ako študent teraz idem do tej časti mojej a dám si stiahnutie softvéru. A v podstate prvý softvér, ktorý ten študent by si mal nainštalovať a ktorý potom riadi aj licencovanie všetkých ostatných aplikácií, je tzv. Connection Client. Čiže buď ho tu máte v ponuke, alebo si vyhľadáte. Je to v podstate aj v tom návode napísané. Connection Client. Keď sa vrátim k tomu Wordu, ktorý majú ako návod tí naši študenti, tak je to tu ďalší postup. Čiže ako prvé si stiahnu aplikáciu Connection Client. Tá bude následne riadiť a licencovať všetky ostatné aplikácie, ktoré si stiahnu a nainštalujú. Čiže po vyhľadaní Connection klienta v tej časti stiahovania softvéru dostala som sa k možnosti stiahnuť si tento software Connection Client. Samozrejme edícia, verzia, jazyk, architektúra počítača, všetko si treba nastaviť, inštalácia, a tak, aby teda to pre daný počítač toho študenta bolo vhodné. Môžu si stiahnuť danú aplikáciu, tá sa im uloží na počítač a nainštalujú si. A vtedy v podstate sa im sprístupní, aj vždy pri zapínaní počítača, pri prihlasovaní sa, ich bude ten Connection Client takto otravovať, budú sa musieť do ňoho prihlásiť s tým menom a heslom, ktorý v podstate použijú aj na Bentley server. Vyzerá to takto, ten Connection Client. A ten v podstate potom riadi už správu aj všetkých ostatných softverov, ktoré má ten študent nainštalované na tom počítači. Čiže správuje napríklad aj nejaké updaty. Vidíte, že mne tu hlási, že potrebujem updatovať nejakú ďalšiu aplikáciu z toho portfólia. Prípadne sú tu nejaké notifikácie, ktoré mi posiela ten Bentley portál. Napríklad, ak potom neskôr sa budeme rozprávať o projektoch, ktoré s tými študentami môžete zdieľať v prostredí Bentley portálu. A keď nejakého študenta pridáte do projektu, alebo keď tam zazdieľate nejaký nový dokument, tak jemu príde do tohto Connection klienta takáto informácia, notifikácia, že je niečo nové. Takže hneď je o tom informovaný a môže sa tam pozrieť. A tiež je tu potom v podstate prepojenie priamo na ten Connect Center, čiže to je ten portál, ktorý, ja keby som teda toto stlačila, tak sa dostanem priamo sem späť do prehliadača na portál connectbentley.com. Čiže prepojenie z toho Connection klienta do toho centra, do toho portálu na Bentley stránke. Takže toto je prvá aplikácia, ktorá, hovorím, spravuje potom všetky ostatné licencie. Tu prvú si nainštalujú všetci študenti a potom následne si v tej časti sťahovania softvéru môžu sa vyhľadať akúkoľvek aplikáciu, ktorú potrebujú stiahnuť. Napríklad u nás najčastejšie MicroStation, predpokladám, že asi aj u vás. Čiže zase nastaviť si verziu, jazyk, architektúru počítača, operačného systému, inštaláciu, vyhľadať si vhodnú verziu, stiahnuť aplikáciu do počítača a potom nainštalovať. Dobre. To je z pohľadu študenta. Čiže takto to vyzerá. Ja sa vrátim do svojho učiteľského účtu. Keď to
Bentley. Vrátim sa na ten svoj osobný portál. Čiže zatiaľ sme si predstavili tú časť o správe používateľov. Správa oprávnení, to som v podstate naznačila, že tam je možnosť si pozrieť celé to portfólio aplikácií, ktoré tu máte k dispozícii, prípadne nastaviť nejaké základné veci, ako sa vám prípadne nejaké prekročenia tých licencií môžu oznamovať alebo nemusia. Možno ešte v tých settings v nastaveniach, dobre. Čiže ja tu nemám žiadne alerty, pretože ako som hovorila, tak v podstate Bentley nejakým spôsobom nerieši, že či sú prekročené tie licencie, takže tam je to v poriadku. Čiže tu môžete ponastavovať, ale to si myslím, že momentálne pre tie aplikácie nie je nejakým spôsobom také zásadné. Ak môžem povedať, áno, to nie je zásadné, pretože vy môžete používať ľubovoľný počet licencií, takže to nemusíte vôbec nastavovať. Hej? Áno, presne tak. Čiže tieto role, tie sme si prešli. Sťahovanie softvéru, to je v podstate tá časť, ktorá vás dostane rovnako ako študentov do tej časti, kde si môžete stiahnuť rôzne aplikácie. Tam máme správca licencií. Ja by som ukázal to sťahovanie aplikácií. Neviem, či ostatní to niekedy skúšali, že jak to funguje, ale... Môžeš, ak chceš. Ja som teraz ukazovala v podstate toho connection klienta, ako si ho vyhľadajú a teda nedala som download, ale teda môžeš ukázať aj to, keď chceš. Tu snáď poznámka, že connection klient je obsiahnutý v každej aplikácii od Bentley. Čiže vy ho nemusíte samostatne stiahovať, ale keď stiahnete PowerDraft alebo MicroStation a nainštalujete ho, tak automaticky sa vám nainštaluje aj connection klient. Takže nemusí to nutne byť nainštalované. Dobre? Ešte možno táto softvérová administrácia, ak by ste potrebovali, vrátim sa k tomu, kde som to našla, je to v tých mojich zelených predplatených službách, tá softvérová administrácia, že ak by ste niekedy potrebovali napríklad obmedziť to, že akým spôsobom si tí používateľia potom budú inštalovať tie nové verzie, nejaké updaty, či to môže byť automaticky, alebo môžete to prípadne túto nejakým spôsobom obmedziť, čiže buď umožniť, alebo neumožniť tým používateľom si inštalovať nejaké nové verzie. Takže to len taká malá poznámka k tomu, že ako to potom spravovať, ten prístup k aktualizáciám prípadne. Ešte možno, keď chcete napríklad vedieť nejaký prehľad o tom, akým spôsobom používajú tí vaši študenti software, kto tam pristupuje k tomu tým jednotlivým aplikáciám, tak v tejto časti predplatné pro analýzu sú tu rôzne možnosti tvorby takýchto reportov, kde v podstate si viete vygenerovať používanie produktov, či už podľa, používateľov, alebo podľa strojov, podľa počítačov, konkrétnych mien počítačov, prípadne nejaké detailné reporty, keď vidíte, kto presne za akou mailovou adresou sa prihlásil k danej aplikácii. Ja by som možno uštipačnú poznámku povedal, ak vám študent bude hovoriť, že nestihol to urobiť, tak tu sa viete pozrieť, či to vôbec naštartoval tú aplikáciu na svojom počítači. Hej? Takže presne tak.
Dobre, no Ty a to tak aj používaš, hej? Ty už si to tak použila párkrát, áno? no párkrát áno. Áno. Hlavne som to použila, keď som argumentovala tým, že koľko ľudí používa reálne ten MicroStation alebo iné aplikácie z portfólia Bentley, keď sme riešili práve to predplatné tohto akademického selektu. Čiže mala som vlastne páku na to, že videla som, kto všetko toto používa a mohla som tým argumentovať. Hej. Takže sa nám podarilo ten akademický select nakoniec ako nejakým spôsobom zorganizovať. Takže. No, vidíte, to je ako netušená rada, ako na to, lebo vy asi tiež musíte ostatní argumentovať u svojich šéfov a ešte nadriadených inštitúcií. Hej, aby... Dobre. No a v podstate tam posledná časť sú tie projekty, ale asi tým sa budeme venovať zrejme inokedy. Ja len to naznačím, že my potom fungujeme takým spôsobom, že máme tu založené v tej časti projekty pre rôzne napríklad predmety. Projekt, môžem ukázať z minulého roku, alebo môžeme aj z tohto, ten ešte nezačal, takže ten sa ešte len pripravuje, kde v podstate máme možnosť zdieľať si nejaké spoločné dáta, či už obyčajným jednoduchým spôsobom, že proste ich nahráte do toho cloudového priestoru, ktorý ten Bentley je. Takže tuto ja môžem zazdieľať napríklad zadania študentom, prípadne nejaké podklady, zdrojové dáta a tak ďalej. A teda, ako som spomínala tomu študentovi, ako náhle je v tom projekte zaradený, máme tu také, že členovia tímu, tu zatiaľ teda je len ten môj cvičný študent, ale keď tam bude všetci študenti, ktorí do toho predmetu patria, budú zaradení, tak v podstate majú hneď tú informáciu cez toho connection klienta, kde sa mu zobrazí, že jednak, že bol zaradený do projektu a jednak, že napríklad pridal sa tam nejaký dokument, treba si ho pozrieť a tak ďalej, takže je informovaný o týchto zmenách v projekte. Alebo potom je možné napríklad prepojiť si to s týmto SharePointom, ktorý máte, predpokladám, ako škola alebo teda učitelia k dispozícii na svojich microsoftiackých účtoch. Čiže ak vaša škola pre vás zriadila Microsoft Office 365 účty, tak máte vlastne takéto SharePointové miesto v rámci tých jednotlivých aplikácií, ktoré sú tam v tom Microsoftiackom účte. A kde si teda viete zdieľať aj informácie, viete četovať so študentami, viete si tam zdieľať podklady, prípadne oni vám tam môžu odovzdávať svoje dokumenty. Čiže a v rámci toho projektu viete vytvoriť takéto prepojenie na toto miesto cez tento Microsoft, hej, kde teda si môžete zdieľať takýmto spôsobom informácie, dáta. Hej. Čiže, ale hovorím tomu, asi by sme sa venovali na budúce, keď bol záujem, ale že ako toto vytvoriť, ako to zdieľať. Ale teda hovorím, že je tu taká možnosť pracovať spoločne so študentmi, zdieľať si dáta, nechať odovzdávať zadania, hej, a spoločne na nich pracovať v prípade potreby. Čiže odo mňa asi takéto postredie. Ďakujeme. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pripomienku pani Šutaríkovej. Ja som až neskôr zapol to nahrávanie. Obidvaja s Janou sme si hovorili, že to zapneme a zabudli sme, takže teraz som to zapol a momentálne sa to nahráva, takže potom zverejníme aspoň tú časť, ktorá sa nahrala. Ak máte nejaký dotaz, tak nech sa páči. Dajte vedieť, ak sa na to pozeráte. Áno? Ja mám iba jeden dotaz. Nám k januáru končí expirácia k MicroStationu do školy. To potom budeme musieť asi osobne riešiť. Expirácia znamená, že len platná zmluva, akademický select, má svoj ročné obdobie a to je ročné výročie. A vy dostanete určite buď priamo od Bentley alebo od nás výzvu na pokračovanie s cenovou ponukou. Tak ako každá škola má proste iný termín. Takže obyčajne to býva 2 mesiace vopred. 2 mesiace vopred a mesiac pred ukončením by malo byť jasné, že teda či pokračujete alebo nie. Tak predpokladám, že asi sa podarí pokračovať, lebo budeme to stláčať tie ceny vždycky na polovicu alebo na tretinu, už ako sa to podarí. I v tých faktúrách pre ostatných, len poviem, sa nachádza, je napísané, že 10 licencií, to je taká štandardná najnižšia suma, na ktorú sa to uzatvára a z toho sa potom zľavuje niečo. Každá škola má svoje podmienky, ale chcem vás uistiť v tom, že
10 licencií nie je maximálny počet. Vy to môžete nainštalovať do každej učebne, koľkokrát potrebujete. Takže ak máte 2-3 učebne po 15 počítačov, kľudne do všetkých počítačov MicroStation nainštalujte s tou licenciou. S tým, že môžu to používať študenti, ktorí sú zaregistrovaní na tomto portáli connectbentley.com a tým pádom sú oprávnení používať tie licencie. Ak si nejaký študent, to ste asi hovorili, urobí účet pomimo, tak to nie je študent pod vašou školou a on nebude mať možnosť to používať a nebudú mu bežať tie aplikácie. Dá sa to riešiť, treba napísať na podporu alebo napíšte nám a požiadame Bentley, aby prehodili toho študenta pod vašu školu, aby to bolo jasné. Ale tam treba tú nejakú základný manažment trošku takto robiť, aby sa tie licencie nerozbehli niekde inde. Ešte keď môžem do toho vstúpiť, prepáč, že nemusíte ani písať, ale v podstate ten koadministrátor má právo ho tam schváliť. Hej, v tej časti, kde som ukazovala. Čiže ak by chcel aj externého študenta schváliť, tak v podstate môže. Hej, nemusí to riešiť. Ale keď existuje niekto s Gmailovou adresou, urobil si na Bentley portáli. Aj takého môžete schváliť ako koadministrátor. Čiže ty ho tam napíšeš, akože chcem schváliť tohto študenta a napíšeš ho tam priamo, hej? Alebo ako? Áno, ja to ukážem. Ono to v podstate príde do tejto časti, že správa používateľov. No ja som si neistý, či to tam príde. Toto probiehajúce schvaľovanie. No to áno, ale predstav si, že ti nastúpi do školy študent, ktorý už má na vysokú školu príde človek, ktorý na strednej škole už mal účet. No on musí Gmail. použiť ten školský kód, hej? Čiže ktorý samozrejme nie je problém rozšíriť. To je pointa. Čiže keď sa registruje, tak musí použiť školský kód a tým pádom sa ti dostane do tohto zoznamu. Do tohto schvaľovania. Tým, že má inú doménu, ako je zaregistrovaná, tak sa neschváli automaticky. Áno. Ale ako náhle má ten kód, ktorý bohužiaľ není problém až taký získať medzi študentami, tak aj tak stále ho teda nedostane automatické schvaľovanie, ale objaví sa tuto v tomto zozname, že treba ho schváliť. A buď teda ho schválite, alebo nie. Áno, dobre. Dobre, nech sa páči, ak má niekto ďalší dotaz ešte, ak sa dá teda mať dotazy v tejto fáze. Môžem sa teda ja spýtať? Matúš Kovač, robíte to takýmto spôsobom, či nevyužívali ste manažment tých užívateľov zatiaľ? Haló, Matúš? Nepočujem ma? Jano Čelko, môžeš ty? Môžem, neviem, kde Matúš drieme. Áno, on drieme asi, že? No, ja odpovedám do vypnutého mikrofónu. Ja, ešte lepšie, áno. Takže momentálne s tým Connectom sme to tak neriešili, ale posledne s pánom Matejovom sme pridali jedného alebo dvoch študentov, sa mi zdá, že nejak sa nám to podarilo, ale bolo to skôr pokus omyl. Tak teraz sme chceli prispieť k tomu, aby to nebol pokus omyl. Takže ako skúste, ako každý by mal získať prístupy na tú stránku. Každý z vás, ktorý tu sedíte, by mal mať minimálne koadministratorský prístup, lebo ste akýmsi spôsobom správcovia, aj keď ten hlavný užívateľ je váš riaditeľ na stredných školách, lebo ten podpisoval tú zmluvu a jeho mailová adresa sa tam vyskytovala. Ale typickí riaditeľia to proste presunú na svojich kolegov, ktorí sa o to starajú. Takže pokiaľ nemáte ten prístup, tak si treba vyžiadať alebo keď viete mailovú adresu vášho nadriadeného, ako sa tam zaregistroval, tak sa prihlásiť do toho účtu. Ak s tým budú nejaké problémy, tak zavolajte, dohodneme sa, na diaľku sa pripojíme a skúsime to spojazniť sami. Ale Jana, môžeš otvoriť tých užívateľov a ukázať, ukazovala si to a ja viem, ale ešte raz to ukážme. Mali by ste byť v skupine koadministrátorov, aby ste mohli manažovať tieto prístupy, o ktorých sme tu dnes hovorili. Čiže je to taká systémová úroveň. Čiže správa užívateľov. Máte ten koadministratorský prístup, budú zobrazovať tieto predplatené služby a keď teda si zvolíte tú správu užívateľov, tak dáte skupiny, to som chcel ukázať. Že... A tu sú tie podnikové role. Hej, áno. A tam je koadministrátor. Koadministrátor. Čiže tam, keď klikne na to, tak táto škola má týchto koadministrátorov. Zjavne sú tu rôzne katedry
a je tam aj niekto nadriadený, takže OK, panuje nejaká vzájomná dôvera, že títo ľudia si môžu nastavovať užívateľov a majú svoju zodpovednosť. Na strednej škole... Áno, nech sa páči. Tu je najlepšie riešenie je také, že keď sa obnovuje tá licencia na ďalší rok, tak sa dohodnú s tým šéfom a dá tam svoju mailovú adresu. A potom má byť hlavným administrátorom, lebo ako je obrovský problém zmeniť administrátora. Ja, Robo vie, my to robíme už rok pomaly a stále to nefunguje poriadne. Ja vysvetlím. Bentley si dáva veľký pozor na to, že tomu, s kým uzatvára zmluvu, tomu pošle aj prvé prístupy do portálu. To znamená, že keď stredná škola uzavrela akademický selekt, tak ho podpísal riaditeľ, a ten riaditeľ dostane oprávnenie vstúpiť do toho portálu a je už potom na ňom, koho všetko vyhlási za spoluadministrátorov. Keďže u niektorých situáciách ten pán riaditeľ asi veľmi často nechodí na ten portál, tak prvýkrát sa prihlásite s ním, vytvoríte si svoj účet, pozvete sa tam a tým sa vyhlásite za koadministrátora. S týmto vám môžeme pomôcť, potrebujeme len získať tú mailovú adresu, pod ktorou tam bol prihlásený, to by sme tu mali mať a prihlásime sa na tú stránku, hej, a ako náhle sa prihlási na tú stránku svojou mailovou adresou, tak mu to otvorí tento portál vašej školy. Dobre? A viem, že sú to také systémové informácie a Bentley sa tvári, že to všetci vedia okamžite a všetci rozumejú po anglicky na plné pecky, ale niekedy proste treba sa s tým vyrovnať. Ale myslím si, že tie benefity z toho sa to oplatí, pretože napríklad aj to, jak Jana ukazovala s tými projektami, to je tá vízia, že ľahšie sa vám s tým bude pracovať a takisto po opustení školy veľmi ľahko toho študenta vypnete a zabraníte zneužitiu tých licencií, aby neboli problémy. A ešte by som k tomu doplnila aj, čo sme teraz veľkú výhodu práve v tejto koronovej dobe objavili, keď sme prešli na tento Connect spôsob, že tie licencie sú tým študentom v dispozícii kdekoľvek sa v podstate prihlásia, aj u seba doma na počítači, čiže funguje to licencovanie na základe tej mailovej adresy a hesla, čiže nemáme problém potom ani s výukou doma, ako u mnohých iných softveroch na iných predmetoch. Takže toto je veľmi veľká výhoda. Áno. Takže takto. Dobre, tak neviem, či má ešte niekto nejaký dotaz? Alebo mi aspoň povedzte, či to bolo aspoň čiastočne zrozumiteľné. Hej? Ja by som sa chcela spýtať, ak môžem. Nech sa páči. V rámci tej ponuky vieme nájsť aj na stavbu InsGeo? InsGeo je aplikácia, ktorá je našou aplikáciou ako firmy INGS a tá nie je dostupná prostredníctvom tohto portálu, ale tá je dostupná len na stiahnutie, že vám ju pošleme a dohodneme sa, že vám vystavíme faktúru na 1 euro, pokiaľ ste si to od nás ešte nekúpili. Takže stačí, keď napíšete mail kolegovi Pavlovi Bezákovi a on to s vami zariadi všetko. Aj s vašim adminom sa dohodne. Dobre, ďakujem. Dobre? No. Áno, čiže ďakujem. z Bentley si vyzdvihnete PowerDraft alebo MicroStation, ktorý potrebuje InsGeo a od nás dostanete to InsGeo za tú akademickú cenu. Tam sú aj knižnice, aj všetko, aj čiary a aj výškopis. Áno? Áno, ďakujem. Nech sa páči. To je asi všetko, že? Ak nemáte dotaz. Ja teraz slávnostne zastavujem nahrávanie. Tak.